Čaute, vítajte u môjho nového videa. Dneska si zahráme dve pravdy, jedna lož. Mám tu svojho hostia, Borisa. Čau. Ahoj. Boris nie je slepý, aby ste si nemysleli. Vysvetli, prečo máš okuliare. Lebo takto škúlim. Nie, aby som bol frajer. Nebol by to pekný pohľad, fakt mu jedno do Boha, druhé do Krista. Dneska si zahráme teda tú hru. Pravidlá sú také, ja poviem 3 príbehy, ty budeš hádať, ktoré z toho je lož, jeden príbeh je z toho lož, potom ty povieš 3 príbehy a ja budem hádať, ktoré z toho je lož. Pôjdeme 4 kola, ak to prehrá, bude musieť vypiť skvelú šťavu z týchto 3 citrónikov. Strihneme si ho, tak to začína prvý. Vyhral som, takže idem prvý. Takže môj prvý okruh príbehov je o alkohole. Čo sa smeješ? Možno ich poznám. Raz ma naháňali policajti a jeden z nich bol môj tréner basketbalu a po tejto udalosti prišiel do školy, mal som z toho pekné problémy a navrhol mi 2 zo správania. Na chate s kamarátmi som vypadol z okna a raz keď som bol opitý, tak som si nechal na hruď nakresliť logo Supermana a behal som po chate a chcel som všetkých ochraňovať. Podľa mňa si nevypadol z okna 2, fake. Vypadol som z okna. Ale ako bolo to len asi 1,5 metra, ale vypadol som. Fejkové je to s tým trénerom basketbalu. Stalo sa to, že nás naháňal, bol to tréner, ale neprišiel do školy a nemal som z toho žiadne problémy. Iba sme sa báli asi týždeň. A to s tým Supermanom je tiež pravda. Možno si pozrite aj fotku. Dobre, takže moje 3 príbehy sú... Keď som chodil do školky, som nechcel jesť obedy a už vôbec nie paradajkovú polievku. Zavreli ma v jedálni, kým ju nedojem. Ušiel som oknom a odišiel som bez vedomia vychovávateľiek domov zo škôlky. Druhý príbeh je, že ako malý som padol hlavou na klinec, ktorý nám trčal z balkónových dverí. Klinec som trafil obočím. Keby som tak o 3 cm vyšší, tak by som teraz možno bol jednoký a mal by som len pásku, nie okuliare. A tretí príbeh je, že niekedy v predškolskom veku, možno ešte v škôlke, som rozbil dievčaťu kameňom hlavu. Ale ty máš rád paradajkovú polievku. Ale vtedy som nemal. Podľa mňa je to posledná lož. Nie, rozbil som hlavu naozaj. A to si ja nepamätám, ale je to pravda, lebo aj ona mi to povedala aj rodičia. A to čo si mal zatmenie zmyslov? Neviem ti k tomu nič povedať, nepamätám si to. Že vraj som jej hodil kameň do hlavy. Že vraj? Ale fejkový je prvý príbeh, ten sa stal Monike. Mojej priateľ. Pozdravujem. Dobre, takže 0-0, ideme na ďalšie kolo. Druhý set príbehov je zo športu. Keď som bol menší, hral som 2 roky basketbal za Partizánske. To je pravda, hej? A tieto príbehy sa týkajú toho. Takže keď som hral za Partizánske, dal som kôš, keď som rozohrával z autu počas hry. Normálne som rozohrával, že som nahradil, dal som kôš. Nechtiac. Ani v jednom zápase som nedal viac ako 6 bodov za celé 2 roky. Vždy som dal maximálne 6 bodov na zápas. Dal som si vlastný kôš po zmene strán, keď som si myslel, že idem na ich stranu a išiel som na našu. Podľa mňa si vlastný kôš nedal. Taký sprostý nemôžeš byť. Že všetci by museli kričať, že samostoň. No hej, je to pravda, stalo sa to mojemu kamarátovi, ale naozaj sa to stalo. Dobre, takže 1-0. Dobre, moje ďalšie príbehy sú... Ako malý som v obývačke do akvária nachádzal banány a všetky rybičky nám pokapali. Prvý príbeh. Tiež ako decko som v obývačke obhrízal listy kvetu. Boli obhrízené len tie, na ktoré som dotiahol zo zeme a zo sedačky. Takto kolom dokola, také obrovské listy. A tretí príbeh. V škôlke som si naslinil prst, priložil som ho takto na stenu s tou slinou a keď troška tá omietka akože tak zmekla, tak som ju oškrabal a zedol. To bolo hneď vedľa mojej postielky, lebo som nechcel spávať po obede, asi tak neviem, na konci roku alebo čo, takéto tam bolo vyškrabané už, čo som všetko povedal. To s tými banánmi sa nestalo. S banánmi sa nestalo. Jo, 1-1. Ľudská.
Ďalší okruh sú len tak všeobecne príhody moje. Raz som vymkol rodičov na balkóne a išiel som von, boli tam hodinu zamknutí. Vygrcal som sa do kvetinača v našom vchode v bytovke a stratil som sa na festivale. Podľa mňa si sa nevygrcal do kvetinača. Nevygrcal. Rodičov som vymkol aj ja, to sa stáva. Hej, a ja no. A nevygrcal som sa do vchodu, stal sa to môjmu kamarátovi a ja som to musel upratovať. Ďakujem. Ty vieš, kto si. I will find you. And I will kill you. Dobre, ďalšie príbehy. Kúpil som si tenisky asi za 80 eur, alebo tak, a mal som ich asi dvakrát obuté. A odtedy som ich nenosil, lebo sa mi už nepáčili. Ďalší príbeh je, že na základnej škole som si častokrát vymyslel, že ma boli brucho a musím ísť domov kvôli tomu, lebo že tam nevydržím. Zvyčajne to bolo predtým, jak bola nejaká písomka alebo tak, alebo keď som mal ísť odpovedať, tak som šiel k zubárke dole na prízemie, lebo sme ju mali v škole. No, že tak asi som len do jablka zahryzol zle, alebo čo. Alebo ako mladý som sa bavil tým, že som na našom sídlisku vliezol do krikov a keď išiel niekto okolo, tak som vyskočil z tých krikov a naplašil som ho a zakričal som, že neviem čo, že je to skrytá kamera. A tak no, vtedy ešte nebol It's a prank, tak to bola skrytá kamera, ktorá tam nebola. It's a prank, bro. To tenisky ti verím, ale zase nejak sa mi nehodí na teba to s tým strašením ľudí. Koľko som mal rokov? Neviem, niekedy základná škola, vôbec neviem. To je klamstvo. Je to pravda? Tenisky nemám také, čo by som mal dvakrát obuté, nenosil by som ich. No tak ideme a stav 2-1. Posledná môj okruh, detstvo. Takže bicyklovať som sa naučil až v prvej triede. Keď som bol malý, nosil som okuliare. Do prvej triedy som spával s rodičmi v posteli. Podľa mňa si nespával s rodičmi v posteli. Do prvej triedy. Nechceš to rozmyslieť? Nie. Máš pravdu. Nespával som. Nie, ale bicyklovať som sa naučil fakt neskoro. A nosil som okuliare, keď som bol malý, asi do druhej triedy, do tretej možno. Ja potom nie, teraz zás, ešte silnejšie. Teraz takéto slnečné musím nosiť. Sa mám dole. Také má oči úplne inde. Dobre, koľko? 2-2? 2-2, no, vyrovnané. Takže ideš. Buď uhádnem, alebo ak nie, tak potom ide prémiové kolo. No. Buď som sa zaregistroval na nejaký futbalový server, lebo som potreboval futbal... Počkej, niečo sa mi tu deje. Jej. Počkej, mne sa pokazil telefón. Pozri, a prečo mi toto tu... Aha, dobre, už to tam je. Niekedy v časoch strednej školy som sa zaregistroval na taký futbalový server, alebo čo to bolo, ja neviem, nejaká stránka o futbale. Lebo som potreboval stiahnuť nejaké veľké obrázky futbalistov, alebo niečo také. A asi o pol roka mi prišla nejaká že prvá upomienka, že som nezaplatil 40 eur a musím teraz zaplatiť, lebo príde exekútor. Tak som to povedal mamke, tá na mňa nakričala, od strachu sme to zaplatili a asi o týždeň to bolo v správach, nech tam ľudia neposielajú prachy, že to je nejaký fake. It's a prank, bro. Takže najlepšie investované peniaze. Pekne. Alebo som nechtiac autom zrazil zajaca, nevedel som čo s ním, tak som volal tatkovi, že čo s tým, on že dojem sa domov na polievku, doniesol som ho. O to, že ale však to ešte malý zajac, tak čo teraz, tak ho choď vyhodiť do smeti. Chod zrazu ďalšieho. Tak som išiel zahodiť zajaca do smeti. Alebo keď som brigadoval v pizzerii ako čašník, tak sme tam mali také veľké schody a vždy som musel nosiť hore pizzu ja a tak. A niekedy boli aj zlí zákazníci a táto kombinácia nebola až tak šťastná, takže jeden pár mal flusanec v pizze. V pici. Pici. Je to v pici. Flusanie z pici, zajac zrazený, alebo... A investované love do futbalu. Investované, dobre investované. Neverím tomu poslednému. Čo bolo to posledné? Posledné bolo flusanec. Ten flusanec. Neverím flusancov. Flusanec je nestal. Jo! Ale love som investoval. Slovenský šport ide hore. Love! No, dobre, to znamená... Že si... Vyhral 3-2. Vyhral? Nie? Kto vyhral?
No ja si to nepamätám, takže to uvidíte tu hore asi. Ale najhoršie je, že teraz nevieme, kto vyhral. Tak dáme ešte jedno a keď nič, tak... No dobré, takže je to 3-3. Nevieme, či niekto vyhral, alebo nie, tak dáme pre istotu aj posledné kolo prémiové. O víťazné, o všetko. Raz som jedol guláš zriedený so sližami z Výfonky. Boli časy, keď som neznášal pivo. A vieš, ak mám rád pivo. A raz som nechťať strčil ruku do hovna na telesnej, keď sme cvičili. Podľa mňa dvojka je fake, že si boli... Nie, počkaj. Kokos, čo z toho to nemôže byť pravda? Hovno, to sa stane každému. Podľa mňa si nestrčil tú ruku do hovna. Nestačil. To sa stalo kamarátovi. No výborne, tak ešte je to možno doma. Ja neviem vôbec, koľko to je, ale asi vyhrávaš 4-3. Alebo 4-2, neviem. Doma v Leviciach máme Olej a Jar vedľa seba v takých veľkých fľašiach. Oni sú strašne podobné, tie farby. No. A raz som išiel už vyprážať skoro rezne v saponáte na riad. A všimol som si to, až keď to nejak veľmi divne dymilo a smrdelo a bublalo. Takže skoro som si vypražil v Jari rezeň. Mňauky. Alebo počas základnej školy som mal raz veľmi potrebu ísť kakať cestou domov. Tak som behol do takej, čo to bol, taký bazár na poschodí a má to také schody, až hore je ten bazár a dole to je také opustené celkom. Tak tam za rohom nenapadko som to vytriasol z gati. Alebo asi v 5. triede som si vymyslel, že ma sponzoruje Red Bull a to boli ešte koruny, tuším, možno to bolo aj skôr v 5. triede. Tak som si za 50 korún kúpil plechovku Red Bullu, dokonca 2 za 100 korún, to bolo dvojtýždenné v Reckove vtedy a donesol som to jednému dievčaťu do školy, takej staršej babe. Som ju na to chcel upiecť, že ma sponzoruje Red Bull a tak. A bol som veľmi smutný, že nemám ani plechovky, ani fame, nič. Ani fame. Nič, takže takto som To ti verím. tiež dobre investovaná stovka. To posledné ti verím, ty si faker. V tomto strašný podľa mňa. Potom tam bolo to, že si vypustil kulo v opustenom bazare. Neverím ti, že sa vysral v opustenom bazare. Nevysral, kamarát sa vysral. Nestíhal, no, domov, tak to musel takto vyriešiť. Operatívne. Pekne. Ale no teraz neviem, mám pocit, že si vyhral 4-3, ale nie som si úplne 100% istý. Takže som prehral. Tieto citróniky čakajú na mňa, tak sa na to pozrime. Čo ty vyžmíka? No však idem. A few moments later. Tak teda na zdravie. Asi sú dobré a zdravé, vitamín C. Teraz mi bude ešte hodinu takto kršiť tvár. Dobre, asi by som to ukončil. Ja ďakujem Borisovi, že prišiel, že mi s tým pomohol, že bol dobrým hosťom. Aj keď škulavým, ale dobrým. Slepý, ale dobrý. Slepý, ale dobrý. Tak sa to hovorí u nás. A ďakujem, že ste pozerali toto video a snáď sa vidíme niekedy na budúce. Čaute.